Ríško, ja chcem tretiu básničku. Som sa práve teraz rozhodla. No? Hej, Ríško. Nebuď zvedavý. Nebuď zvedavý. Zoli je ešte tu inak? Prečo nie? Áno. Viete čo, mali by ste si dať Lubo a Ríšo normálne, že duel v básni. Akože, a v tej básni by ste mali obidvaja akože bojovať o mňa. To je ale dobrý nápad, nie? Čo na to hovoríte? Si hnusná. Ďakujem, Stelka. Vážim si to. Nestačí. Ríško, stačí vtedy, keď poviem ja, že stačí. Vtedy bude stačiť. Lubko, dajme tomu, že hej. A Zoli, iba tak som sa pýtala. Ale mne nie, Ríško. Are you model? Yes, I do modeling. Ríšo. OK. Ďakujem krásne. Ďakujem krásne. Už neviem rozprávať. Stelka veci pred chvíľkou napísala, že som hnusná a teraz, že mám pekné tričko. A tak môžem byť hnusná, môžem mať pekné tričko, chápem. Jasne, Zoli, úplne chápem. Dobre, som zvedavá, Lubinko. Yes, I'm at home. Ahoj. No. Dobre, odpíšem ti už, neboj sa, ale ja som nevedela, kto si sa mohla som podpísať, lebo aj Kiko mi písal, že mi napíše básen, Kiko inak teraz asi spí. Kde máš, Ríšo, Kika, inak keď sa o tom bavíme, tvojho najlepšieho kamaráta? Ahojte. Koľko tu mám ľudí? What language? It's Slovak language. Oddychuješ, však on oddychuje nejako často. Vieš čo, skôr na Instagrame, ale akože keď mám žiarosti, tak ja si pozerám žiarosti, ale nereagujem na to väčšinou, pretože neviem sa k tomu ani vyjadrovať. Ale všimnem si to, lebo už čo tam mám v žiadostiach. Ľudia, nemám si už žehliť vlasy, že? Už sú fajn. Hej, nejdem si už žehliť vlasy. Thank you guys, how are you? What are you doing today? I was celebrating like Christmas in my uncle's house, and now I'm in my house, and I'm waiting for my cousin and her family because they will came to my house, and yes. Nie, presne, Zoli, nebudem si nič robiť, vieš pravdu. Nie, Ríško, nebudem žehliť. Pardon, Ríško, ja viem, že som to povedala a som si uvedomila, že som to povedala zle, že som povedala zlý čas. Ale tak, jak sa vraví, múdrosť je sa mýliť. Viem, že som to povedala dvakrát a potom som si uvedomila po druhýkrát, že som to povedala zle, ale už som bola zamontaná, takže dúfala som, že si to nikdy nevšimnete, ale jasne, Ríšo, ty som rada, tak si musíš všimnúť všetko. Ďakujem krásne. Miliť sa je ľudské, jak sa vraví. Tak sa vraví. Ríšo, inak ty si nejaký veľmi veľký hejter dneska. Ďakujem krásne. Ahojte. Koľko máš rokov? Mám 19. Are you model? Yes, I do modeling. Ďakujem krásne za ručičky. Ďakujem. Čo by som ešte takého povedala? Čo ste dostali vy na Vianoce?
Ďakujem krásne, ďakujem. Tak vy aj počujete normálne, že telku, ktorú mám zapnutú, akože v druhej izbe. Teraz napríklad, keď som ticho. Lebo akože ja verím, že to je počuť, ale som troška v šoku, že to je až tak Ale keď takto v kuse rozprávam, tak to nie je počuť, nie? Lebo to som celkom akože v šoku, že to je až tak počuť. A ja som dostala Airpody. Na Vianoc som dostala parfémy, Airpody som dostala, Victoria's Secret veci, oblečenia veľa som dostala, Lego som dostala. I am something middle, but I'm going to hairdresser on Monday and I will be full brunette. Because this is my natural hair, but this is not. So that's why I'm going to hairdresser and I will be full brunette, guys, so don't worry. Ahojte, ďakujem krásne, ďakujem. Ďakujem. Ako sa máte? Wanna work in a club? No. Ďakujem krásne. No moja angličtina je teraz, lebo mám troška opuchnutú hubu. Takže moja angličtina je taká, že rozprávam troška, veď keď teraz normálne rozprávam, tak rozprávam jak robot. Takže to ignorujte. Vieš tancovať? Tak ja som tancovala, ja som tomu venovala. Ahoj, ahojte. Thank you so much, thank you. Takže tak. Ja ľudia pôjdem inak pomaličky, lebo neviem, kedy za chvíľu by mali prísť. Ty, Ríšo, čo za srdce? Vieš spievať? Spievať, neviem. Akože, viete čo, toto asi ste o mne, no nie, asi toto o mne neviete, ale ja som, keď som chodila na základku, tak ja som chodila na tieto spevácké súťaže, volala sa to, že Slávik. A ja som tedy reálne, že vyhrala nejaké druhé miesto. Takže akože také slovenské podľa mňa viem zaspievať, lebo ja som tedy aj spievala, my sme mali na základke ples. A ja som spievala pred celou školou. Tota Helpa, hej. To som pred celou školou som spievala a potom som išla aj na Slavika. Nejde ľudia spievať, nie. Hej, Zoli, aj ty? Takže niečo tam akože je. Asi. To ste videli, čo sa mi práve teraz stalo? Počkajte. Jaj. Hello, ahojte, ďakujem krásne, ďakujem. Neverím, Ríško. Thank you so much. Ďakujem krásne, Jolok, ďakujem. Zoli, ale to si úplne predstaviť. Ty si podľa mňa urobil, ty si bol všade, ty si vyskúšal všetko, úplne mi to na teba sedí inak. No, Ríško, nie.